Čo je? Čo tam stojíš? Otvor to! Tak poďme, poďme. To je zase čo? Je zdarma. Čestné slovo. Pečná Vierka! Pečná Vierka! Píši mi odskud mamičkou! Ukáž? Jej, tá musí byť krásne. Vy sa tu ale nadriete. Ale čo? Ide brigáda, pomôžu vám s debnami. Ty dvaja? To skôr uvidíš Marťana, ako tých dvoch urobiť niečo naviac. Sečná Vierka, Ujo poštár vám odkazuje, že máte ísť na poštu. Ale teraz nemám kedy. Tak choďte, choďte, ja vás tu zastúpim. Počkaj. Dobrý deň. Haló, predáva tu niekto? Tak haló. Áno, už idem. No čo je? Dobrý deň. Dobrý. Želáte si niečo? My by sme chceli... Čo sme to vlastne chceli? O chvíľku ti budem musieť pripomínať, čo bolo 22. marca 1940. Čo bolo? Narodil si sa. Desiatu sme chceli. Budete musieť počkať. O chvíľku prídu z pivovaru a slečná Vierka šla na poštu. Počul si? Prídeš do obchodu, chceš nakúpiť a slečná Vierka je na pošte. Tak to nás obslúži. Najprv musím povynášať debny. Pohni sebou. Nenaháňajú. Nevidíš, že tie debny sú väčšie ako ona? To je tu teda pekný poriadok. Vykoristujú tu už aj deti. Veď sa do tej debny zmestíš celá. Ja sa na to nemôžem dívať. Keby som nebol taký smedný. Saduje celá hromada. Ale prosím ťa, vykašli sa na to. Keď nie sú naukladané pred obchodom, závodníci z pivovaru kľudne odídu. Sú strašne leniví. Toto je teda robota. Uhni. Čo je, braček? Okamžite vypadni. To je na ňu uverenie. Taká malá dedina a čo sa tu vypije piva? Len nám dobre nalož. Hladný som ako 7 trpazlíkov. Keby som to nevidel na vlastné oči, neuverím. Namiesto toho, aby si čupla do trávy a pozorovala mravenisko cez prázdny pracuje. Čo ťa to napadlo? Nejako si to živobytie musím zaslúžiť. Nadlh som nakúpila sliepky, kačky. U Jožko nekradne a peniaze z neba nepadajú. Čože? Jožko, že nemá peniaze, ten môže okamžite začať stavať vilu a pod každú tehlu dať 100 korunáčku. Toho mi nepripomínaj. Nás preháňa ako starých capov a svoje skoro vlastné dieťa nechá drieť u cudzí. A k tomu ešte cez prázdniny. Kde to vlastne sme? Úbohá mamička pošle svoje dieťa na vidiek nadýchať sa čerstvého vzduchu a tu... A ona tu drie ako na Panskom. Ja to robím, prosím, dobrovoľne. Dobrovoľne, nedobrovoľne, to je jedno. Vedia si na toho skupáňa posvietím. Ja ho dám do novín. Ja ho rozkrčím po celej dedine. Hej, ľudia! Dobre si obzrite tohoto držkroša! Hej, aj tieto debny mu prirátame. Jasnačka! A ty pripravol domáš. Prosím? A kto ti povedal, že sme vegata... Vetege... Jožko, neblázni, ale Jožko, no maj, Jožko, rozum, Jožo. Prosím ťa, Jožko, Jožko! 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 Ale vytmavili sme mu to poriadne, kamarát. Ak to dievča prizabijeli, tam je v tom obidvaja. No? Vodkový cukor. Nie. Čierne korenie. Udenáče. Nie. Chcela som zarobiť na koláče. Múku. Teda vajíčka. Nie. Vanilkový cukor? No áno, ten nemám. Ešte, že ťa Vierka má, lebo inak by som zase musela vrátiť. Koľko platím? Spolu? 32,50.
Prosím. Tak, 40, 50. Ďakujem. Nakúpili ste, nakúpili, tak dovidenia. Jožko, čo si to má znamenať? Kde je Katka? Katka! Katka, okamžite vylez. A domov. Ale hneď! Katka, neprovokuj! Katka! Počuješ? Katka! Katka! Jožko, nechaj ju, no čo ti urobila? Čo mi urobila? Hambu pred celou dedinou. Čo pred celou dedinou? Pred celým svetom. Vraj ju vykoristujem. Nechám hrdlačiť v obchode. Nosí debný od piva. A náhodou debný nosí ti tvoji kamaráti. Katka mi tu trochu pomáha. A mňa to aj baví. Aj si čo si zarobí, ako brigádnička. Zarobí. To teda krásne vyzerám, krásne. Vraj nedokážem uživiť ženskú. A ešte takú krpatú. Už ani do krčmy nemôžem kročiť. Lebo už aj vrabce na streche o tom čvirikajú. No a čo? Vierka. Čo vyvaluješ okále? A hýbaj domov! Neopováž sa sem vrátiť. Čo je? Musím vrátiť plášť. Aby som mu nerobila hanbu. A ja som si myslela, že sa konečne udobrí s Vieročkou. Tak čo s nimi bolo? Keby ste mi povedali, s kým čo bolo, ja by som jej to vysvetlil. No len no, zmizni, nie je to pre malé deti. Au. Triapaš si do vlastného brata. Našu rodinu nechaj na pokoji, dobre? Čo špieluje, keď sa bavia veľký? Tak ako to vlastne bolo? Ja by som ti to povedal. Takže mali už predtým, no... Mali mať svadbu. To aj mňa napadlo. Ale prečo sa nevzali? To teda nevieme. Nevypátrali sme to. Ale robili sme všetko možné. Možno ju nechcel. Alebo ona jeho. To nikto nevie. Pritom to bola tutovka. Jožko dal vymaľovať chalupu. A celý deň chodil v kravate. A vôbec, bol taký čudný. Náhodou mama hovorila, že má rozum. Keby ste mi povedali, kto má rozum? Ty sa do toho nepleť. Nepochopil by si to. Teda tá má nápady. Nie trochu. Tento? Náhodou je celkom fajn. Si čo? Až na tie nápady. Keby ste mi povedali, aké nápady? Naša mama vravila, že to bola láska pohrob. S tým by sa mal niečo urobiť. Nože čo? Teraz ešte neviem. Ale malo by to byť niečo múdre. A doskoro, kým som ešte tu. Keby ste mi povedali, komu to nesiete, ja by som to zaniesol. To by ti nám veľmi pomohol. Bez domov, toto sú vážne veci. Chytro, chytro. Idete na pohreb?
Jali, už nechoďte, všetko by ste pokazili. Decka, no poďme. Choď. Veď sme nenápadní. Drobne nápadní. Mám, nech sa páči. Dobrý deň. Ďakujem. 20. Ahoj, Katka. 30, 40. No čo je? Ja počkám. Ešte som zabudla na soľ. Aha, tak nech sa páči. Ešte korunu 50. Prosím. Poď preč. Dovidenia. Dovidenia. No čo je, Katka? No čo mi nesieš? Ujuško vás necháva pozdravovať a posiela vám túto kyticu. Prosí, aby ste prišli zajtra, v nedeľu, k nám na obed. Prídete? Ujuško... Je to tvrdé drevo, však? Nechajte to. Spotíte sa, ofukne vás vietor a máte na krku zápal plúc. Naša mama to hovorieva. Sekera je tupá, čo? Mali by ste si ju nabrúsiť. Aby som na to šiel inak. Vy nemáte klín? Ja by som tam vrazil klín. Že sa vám chce babrať v nedelu? Môj otok v nedelu a vo sviatok spí. Hovorí, že radšej nechá na sebe píli drevo, než by má robiť. A má pravdu. Veď takýto strom sa dá vyrúbať aj vo všedný deň. Ja vo všedný deň nemám čas. A potom, nie som tvoj otec. Na šťastie pre teba. Náhodou mne by sa tu páčilo. S vami je veselo. Čože? Vieš čo, ty nespratník? Pozbieraj si svoj proviant a ber sa domov. Ja ťa za to budem mať rád. Keď ja domov nemôžem. U nás sa chystá slavnostný obed. A vtedy musím von. Prečo nie si niekde? Prečo sa nehráš? Keď ja nemám s kým. Ale tu s vami mi je dobre. To som hrozne rád. Ja viem. Aj tak sa divím, prečo ste jeden strom nespílili. Stačilo byť tu, aby sa na ňom dalo sedieť. Poradím si aj bez teba. Rozum, brada. Zober sa a bež pekne za ostatnými. Tak. Za tými práve nemôžem. Sú nás, aj s tou vašou fajnovkou. Voline sa práve varí. Čože? Poď sem. Kvôli komu? Kvôli vašej Katke. Naša mama pečie bábovku, že verej budete mať k obedu hostia. My? Vy o tom nič neviete, no vidíte. A aký tu bývá pokoj, kým neprišla? Záhradočke pod obločkom, tam je labička. Na nej sedí uplakaná bledá Anička. Mám ja chlapka, čo ma miluje, ale mi ho osud nepraje. Natočte im, natočte a prikažte im, aby ma druhý raz brávali so sebou. Čo tu nebrík?
tichý. Pozor, omáčka, vylejete ju. Dajte ju na šporák a zapnite ho. No, tak dajte pozor, opatrne. Mama vravila, že pomaly. Prosím ťa, ty ma budeš učiť. Musíme to ešte pomiešať. Ja by som to ešte prisolil. Zmizni, badla to vaša mama, alebo naša. Dobre. Naša, tak sa do toho nestaraj, je práve akurát. Dajte špinavé paprče preč. Dnes to budeme my. Nie! Tak dosť! A von! Všetci! Dovidenia. Bude to? Ty tu zostaneš. Čo má znamenať ten cirkus? Pozvala si sem stádo opíc? Pomáhali mi pri obede. Pri obede. V mojej chalupe sa chystajú hody a ja sa to musím dozvedieť od druhých. Au! A práve o to najmenšieho. Má to byť prekvapenie. Prekvapenie. A kto k nám príde? Aj to je prekvapenie. No, neodbereme. A on nás vyhodí ako nejakých sopliakov. A ešte aj reve. Najvyšší čas, aby sa oženil. Deti! Obed! Najradšej by som si dal s nimi. Tá omáčka bola perfektná. Ako omáčka? Zauchová. Tak kto príde? Anglická kráľovna? Alebo náš predseda? Zima, zima. Keď sa už musím kvôli tomu holiť, tak mi to prezrať. Nemôžem, na. Počkaj. Však príde za tebou niekto z mesta, ha? Hm. Čo? S tým sa mám natrieť? Budem smrdiť ako levandula. Veď je to najlepšia značka. Stála 27 korún. Kde si na to vzala? Zase na dlh? Kdeže, kúpim lacnejšie mlieko od pani Stodolovej. Bielu nie, vyzeral by som ako ženích. Bielu. Tak bez kravaty. S kravatou. Tak dobre, s kravatou. Ale povieš, kto príde? Niekto veľmi dôležitý. Pažitka. Na stole musí byť pažitka. Ale prosím ťa. Smím ďalej? Bohatstvo! Rom do toho! Dobrý deň, Jožko. Ahoj. Dobrý deň. Ja som... Nevieš to zaviazať. Ale vy? Kravatu nenosím, veď vieš. Ale čakáme akúsi vzácnú návštevu. Košela... Prepáč! Počkaj. A ďakujem za kvety. Prosím. Boli prekrásne. Veľmi ma potešili. Kvety? Aké kvety? Vítajte, Vierka, je, vy ste dnes pekná. Však ujo. Zastrci košelu. Musela som ísť k susedom pre pažitku. No hlavne, že sme sa tu všetci zišli zdraví. A môžeme obedovať, nie? Nech sa páči. No prosím. Poď sem. Čo to všetko má znamenať? Čo to bolo s tými kvetmi? Hovor, lebo... Kde ste? S takýmto účesom, Katuška, by si chcela ísť ku stolu, keď tu máme takú vzácnu návštevu. Thank you.
Ako si sa ponáhľa? Že by niečo nebolo v poriadku? Babúka bola asi pokazená. Hovoril som vám, aby si ju Jajuška nechali na pokoji. On je nervák. Náhodou je fajn. Povedal mi, že si to s vami všetkými vybaví, ak mu nebudete brávať. Čo obiješ? Je váš? A ty bež domov. Počkaj, pomôže nám s riadom. S riadom? Radšej si ho zoberte zajtra. Ale v čom budeme variť večeru? Bojíš sa však. Au! Pšt! Hoďte za hradou. Dobrý deň. My sme prišli pre ten riad. Posiela nás mama. Nemali by sme v čom variť večeru. To je náš riad, ty! Večerať sa nebude. Zmiznite! Hneď! Okamžite! Katka, ty zostaneš tu. Katka. Choď. A teraz by ste ho mali stúc a prikázať jej, aby ma brávali so sebou. Sadni si. Sadni si! Prečo si neponúkol Vieročku bábovkou? Mlč, prosím ťa, mlč, teraz budem hovoriť ja. Tak počúvaj, že si dotiahla tú kozu, že si nakúpila sliepky a kačky na dlh, s tým som sa už zmieril. Že si zo mňa urobila vykorisťovateľa na hanbu celej dediny, to som ti už odpustil. Ale že sa pletieš do mojich súkromných záležitostí, za to by som ťa najradšej... Deti sa nesmú byť! To nie je dieťa, to je fúria! Tisíc čertov! Sodoma, Rebeka! Pani, je to horšie, než som si myslel. Len jej dajte! A keď sa ti to nepáči, zbal si svojich 7 sliviek a pál! Mne je to úplne jedno. A nie, aby si ma hľadala. Idem do krčmy. Úplne jedno, rozumieš? Netieš! Preskočilo vám? Bude bývať u nás. Máme manzartku po babičke. Pôjde k nám. Hovorím k nám. Otcovi to nejak vysvetlím a mama to pochopí. Ja ti požičam moju posteľ. Môžem spať klidne na sene. Janko! Čo sa ti stalo? Čo je ti? Prečo ma hladkáte? To už ma nikto nemá rád.